Tak čo, vyšetríte ma, alebo čo, nemôžem tu vysedieť jamu? Ponáhľate sa za mamou vlakom, áno, viem. Akože vy mi neveríte, alebo čo? Veď celé roky som na ňu kašľal, navyše je chorá, chcem to napraviť. Dobre, viete čo, áno, vieme, hlceme každé vaše slovo, tak prosím vás, poďte za paravan a vyzločte sa. Dobre, páči sa. Tak, dobre, urobíme krvný obraz, sedimentáciu, zápalové parametre a moč a treba ho poslať na RTG hrudníka a somu. Vyšetríme vám krvný obraz, sedimentáciu, zápalové parametre, moč a pošleme vás na rentgen hrudníka a sono. Ďakujem. Ako dlho to máte? No, dlho, neviem, je to zlé? Jože, ako ste mohli takto zanedbať váš zdravotný stav? Zistíme, či to nie je náhodou diabetes, lebo v takých prípadoch sa často vyskytujú vredy predkolenia, ale môžu tu byť aj streptokoky, rúža, erysipel. V najhoršom prípade je to tuberkulóza. Tuberkulóza? Áno, tuberkulóza. Ale na to sa umiera, nie? No tak ak sa nelieči, tak... No ale vy ma vyliečite. No, samozrejme, že vás vylieči. No ako to môžete vedieť, keď to nevie ona sama? Je len skromná, nebojte sa, je to jedna z najlepších lekárok, aké tu máme. Tak, poďte, pichne vám čo.